Len tak mimochodom, toto video pôvodne malo výjsť 1. apríla, čiže včera, ale kvôli technickým komplikáciám sa mi toto video podarilo vydať až dnes. Užívajte video. Všetkých vás zdraví Eftor a v tomto videu si povieme, prečo si myslím, že môj kamarát Kaktus je vo skutočnosti o mnoho známejším youtuberom, a to Epicom z kanálu Epicverse. Áno, ja tomu rozumiem, že táto teória ma príde absolútne smiešná, priam až dementná. Ale vypočujte ma, pretože mám pre vás pár argumentov, ktoré vám určite vyrazia dých. Ale ešte predtým, ako začneme, to by zhodou okolností nepoznal aspoň jedného z týchto dvoch zmienených ľudí, tak môj kamarát Kaktus je youtuber, ktorý točí na svoj kanál Kaktus Studio prevažne herné videá. Mal by točiť aj nejaké ďalšie zaujímavejšie projekty, ale boh vie, či sa k tomu dostane. A Epic vydáva prevažne videá zo sveta Star Wars, sem tam aj niečo z MCU, čiže Marvelu. A aby niektoré vety nezneli príliš chaoticky, tak človeku, ktorý stojí za všetkým, budeme hovoriť, že budeme mu hovoriť, že Baltazar, to je také dobré meno. Ale už nechoďme okolo horúcej kaše a vrhneme sa na to, prečo ste vlastne tu. Začneme hlasom, ktorý je veľmi podobný u obidvoch jedincov. Však posúďte sami. Je možné, že ste za poslednú dobu zaznamenali, ako sa ľudia na internete obracajú proti Georgeovi Lucasovi, človeku, ktorý vytvoril celé Star Wars. Dobre, takže čaute, že ja som Kaktus a dneska som sa rozhodol, že si zahráme trocha túto hrdze. Dobre. Áno, ja rozumiem tomu, že Epic aj Kaktus majú iné hlas, že nemajú úplne identické hlasy a spôsob, akým sa vyjadrujú. Ale na to mám jednoduché vysvetlenie. Totiž Epic má napísaný scenár a Kaktus nie. Pretože keď Baltazar robí nejaké video na kanál Epicverse, tak si naštuduje nejaké veci, spíše si scenár, ktorý môže napísať aj absolútne inak, ako by ho povedal ve scenára prirodzene. A zároveň to môže prečítať aj viackrát a trošku sa viacej pohrať s tým hlasom, čo by vysvetľovalo to, že Epic má o niečo hrubší hlas ako Kaktus. A Kaktus, tým, že točí prevažne herné videá a gameplaye, tak hovorí viacej prirodzene a ako by to povedal v realite. Ďalším dôkazom, ktorý som si pre vás nachystal, je ich aktivita, pretože Baltazar na kanál Kaktus Studio vydáva veľmi nepravidelne a nekonzistentne videá, čo medzi tým na kanál Epicverse vydáva videá celkom často a nemá to jednoduché so správovaním dvoch kanálov. Áno, dvoch! A teraz myslím jeho kanál Hviezdny Epic. To je názov. Asi si ďalší kanál pomenujem, že Hviezdny Eftor, aby som sa priblížil dnešnému štandardu, alebo ja neviem. No ale späť k téme. A na kanál Hviezdny Epic vydáva videá každý týždeň. Potom sa ešte Kaktus zmieňuje o tom, že videá nevychádzajú často kvôli škole. Čiže, aby sme si to zhodnotili, Baltazar nevydáva videá tak často na kanále Kaktus Studio kvôli tomu, že má ďalšie dva kanály, ktoré musí spravovať a vydávať na ne videá. Má školu, do ktorej sa musí učiť, pretože podľa toho, čo som sa s Baltazarom rozprával, nie je to úplne najväčší hlupák na svete. Nie ako tento Šulín. Fanúšikovia, idem kandidovať za premiéra! Voľte môj koko! Tretí dôvod, musí nejakým spôsobom žiť aj osobný život, čiže nejaké aktivity, aj po prípade nejaké krúžky, ale všetky tieto argumenty by boli absolútne k ničomu, keď by sa na seba aspoň nepodobali. Čo ale nie je tento prípad.
Totižto video, ktoré sme si s Kaktusom pre vás pripravili, ak už vyšlo, máte odkaz hore v karte. A v tom videu vyzerá veľmi podobne ako Epic vyzerá na svojich fotkách na svojom Instagrame. Tak čo? Presvedčil som vás o tom, že mám pravdu? Alebo si myslíte, že moja teória je úplne smiešná? Môžete mi napísať do komentárov alebo na moje sociálne siete, ktoré máte dole v popise, čiže Instagram a Discord. Aj keď varujem vás, nie som na nich v poslednej dobe veľmi aktívny, obzvlášť na tom Instagrame. Ale môžete mi napísať aj tak. A dať follow. Môžete určite mi napísať aj... Môžete mi určite dať aj like a odber. Dosť by som to ocenil, pretože to pomôže algoritmu a čím väčší youtuber budem, tým viac ma bude YouTube odporúčať a tak ďalej. Zvyšok poznáte určite z iných kanálov. Takže, a ešte len taká vsúka. Som teraz v inom štúdiu. Áno, som v inom štúdiu. Ale nebojte sa, budú vychádzať videá z toho pôvodného, z toho žltého. Nemusíte sa báť. Mám tam ešte pár pretočených videí a ešte tam budem točiť, len tuto som si akože presťahoval svoj setup. Tak tu aj budem niekedy točiť. Ale len tak, aby ste vedeli a neboli ste zarazení. Ja sa s vami lúčim a stáli ste šulini. Ty si to dopozeral až sem? Tým pádom ti teda dlžím fajčenie tvojho šulina.